Čaute, zdravím vás z môjho ďalšieho videa. A to video je už s Dominikom, jak som vám hovoril. Takže čaute, som Dominik, ako vám hovoril. Teraz budeme A fakt je to smiešné, že není na YouTube, ale nevadí. On je z Mrzlinu, ako môžete vidieť. A ja to stopnem, keď doje sa vám ozveme. Takže sme tu a už dojedol, že? Konečne. Takže my sme chceli ukázať, on by vám chcel ukázať, ako sa dáva bajk na predné, že? Takže stopnem to na chvíľku a my sa vidíme pri ďalšom bajku a trošku menšom, takže stopnem to. Takže sme tu zas a už má trošku menší bajk a za to je výhodný, že sa dá dať na predné. No poď, ukážeme vám. Choď z hora. Najprv musíte poriadne rozbehnúť. Choď z hora. Tak to poď, hej? Takto. A tu to. Tak, no, dávaj. Najprv sa musíte poriadne rozbehnúť. Ježiš, ja hovoriť jak keby fakt už. A? Nevieš hovoriť hlasnejšie? Tak, ideme na to. No, choď. Vidíte, jaké to je ľahké. Dokonale a dobre. Takže ja sa s vami učím a hlavne sa učí aj Dominik. Takže čaute.